veľmi krásna? Prečo si tak mámivá? Prečo si tak veľmi zvláštna? Prečo si tak šantivá? Prečo ja mám takú smolu? Prečo som tak zbláznený? Prečo sme tak málo spolu? Tak od seba vzdialený. Asi preto, že som taký blázon. Asi preto, že ťa mám tak rád. Asi preto, že pred tebou stál som. A teraz klačím iba ako kamarád, ako kamarád. Áno, iba kamarád. Prečo hádam svojich očí? Prečo ja ťa mám tak rád? Prečo mysel k tebe v oči? Prečo som len kamarát? Prečo ma tak veľmi trápi?